4. ročník jarnej ceny, ako hodnotíte? No keďže máme už gro pretekárov v cieli, zdravých, hodnotím tohto ročnú jarnú cenu veľmi pozitívne vzhľadom na podmienky, s ktorými sme sa tohto roku stretli. Mám na mysli hlavne neudržiavané a rozbité cesty po zime, kde náš okres Rimavská Sobota musí ostať trošku zahambený v porovnaní s okresom Lučenec, ktorý nám cesty dal do poriadku, alebo do stavu, ktorý vyhovoval tomuto športu. Žiaľ, zhruba 30 defektov, jeden ťažší pád pretekárky z Maďarska nevrhá dobre svetlo na nás a žiaľ, nebolo to z dôvodu zanedbania organizácie, ale stavu ciest, s ktorým sa stretávame, žiaľ, nielen v našom okrese, ale na celom Slovensku. A uvidíme, čo bude ďalej s organizáciou akýchkoľvek cyklistických pretekov z tohto dôvodu. V prvej peťke skončili aj naši zverenci, respektíve pretekári z Rimavskej Soboty, z Thermocolor. Spokojní? Áno, spokojnosť tu je, aj keď ja osobne ako predseda cyklistického klubu som tipoval trošku iné mená. Hlavne očakával som byť v prvej trojke absolútneho poradia u Štefana Nuotu, ktorý podal vynikajúci výkon na nedávnom slovenskom pohári v Krupine. Nož ale úplne 100% ho zastúpil náš matador 40-tník Števo Tóth, ktorý udržal tempo s dvoma maďarskými pretekármi a naozaj v závere bojovalo absolútne víťazstvo. A tretie miesto je úplne cenné a už sa teším na majstrovstvá Slovenska, ktoré tohto roku organizujeme na teplom vrchu majstrovstva Slovenska Masters, kde Števo bude jasným favoritom na zisk titulu majstra Slovenska.